Braňo, neuveríš, čo som práve videl. Podľa tvojho výrazu súdim, že zrkadlo. Nie, ten chala s tým osteosarkómom sa bude ženiť. Však kvôli tomu sa dal operovať, nie? Veď, ale on možno zomrie a ona bude vdova. Kde si nechal romantickú dušu, čo tak trápne bali všetky sestričky? Ježiš, nehovor mi o sestričkách. Joj, odpusť už fotrovi. Je to len chlap, chlapi sú hovada. Aj on, aj ty, aj ja. Ale môj otec nebol hovado. No, teraz už je. Ste obaja. Ale on bol môj morálny vzor. Ty si okolo morálky ani len neprešiel, Darius. Ježiš, super, fakt ďakujem. Sú to